Slovensko získa moderné útočné vrtuľníky Viper od Američanov za to, že sme Ukrajine odozdali naše stíhačky MiG-29. S týmto oznámením prišiel pred rokom tedajší minister obrany Jaroslav Naď. Za dodanie 12 bojových vrtuľníkov, príslušenstvo, muníciu a výcvik sme podľa neho mali zaplatiť 340 miliónov dolárov. Naď tvrdil, že takýto nákup má v skutočnosti hodnotu vyše 1 miliardy dolárov a obchod označil za veľmi výhodný. Štandard už vtedy upozornil, že v žiadnom strategickom plánovacom dokumente ministerstva obrany sa tento typ zbraní neuvádza. Nákup vrtuľníkov je teda v rozpore s prioritizáciou modernizácie našich ozbrojených síl. Teraz sme sa však dozvedeli, že cenová ponuka Washingtonu je oveľa vyššia, než avizoval Naď, a to až 600 miliónov dolárov, čo je v prepočte 554 miliónov eur, teda takmer dvojnásobne viac. Nápadne to všetko pripomína tvrdenia Jaroslava Naďa a Eduarda Hegera z augusta 2022 o tom, že Slovensko za odovzdané migy dostane kompenzáciu 300 miliónov eur